Okidoki. Čiže predstavujem Scott RC900 SL Superlight 2018 model. To bol crème de la crème a stál niekedy 9990 €. Toto je najlepšie osadenie, čo si môžete predstaviť. Všetko je XX1, SRAM, Magura, karbón, brzdy. To je 1x12 prevody, Furious Fret. Plášte sú najľahšie plášte v Karpatoch, malých to úplne stačí. A nie je kopec, zasúchača nevidím, nezídem na tom. Samozrejme treba jazdiť s rozumom potom, lebo tá brzdná dráha to ubrzdiť vyžaduje kumšt. Čo sa týka kolies, Roval Control SL, to najlepšie zase na trhu, možno jedný z najlepších, ak nie najlepšie kolesa na svete. Karbonové SL, čiže tie najľahšie, 1400 gramov. Vnútri máme tubolito duše, s ktorými ja osobne mám lepšie skúsenosti ako s mliekom a bezdušovým systémom. Samozrejme kolesa sú pripravené na bezdušové používanie, je tam páska nalepená, čiže tá váha 1400 niečo plus minus pár gramov je už aj s páskou nalepenou. A tu vidno aj, ja tu mám nalepený na tom volante Syncross Quadlock systém na telefón, čo váži minimum a super vec. Čiže toto je 8,3 kg čistej radosti karbónovej. A nejazdím na ňom toľko, koľko som si myslel, že budem. A zrejme kúpim si Brompton, svoju kariéru jazdca. Povesím na klinec. Dá ešte nejaký detailný záber, jak vidíte, čo na tom bicykliku je. Čiže spomínaný Roval Control SL, Magura brzdy, komplet SRAM XX1. Toto je L-kový bicykel, čiže moja výška je ideál 182 cm. RC900 Race Ready alebo Racing od Scottu a 900, čiže oni klejmujú a tvrdia, že všetky rámy sú okolo 800 plus minus gramov. Vidlica, RockShox, SIT. Tu boli tá duša. Sú brzdy. Magura Carbon. Radene máme gripové. XX1. Logicky tá vidlica ide zavrieť, otvoriť. Som pekne vyčasil. Karbonové sedlo. Karbón. Ritchie, dá sa nám zvyknúť úplne v pohode. Už by som polstrované nechcel. Pedále mám platformy, to je taký malý hriech na takýto bicykel, ale ja chodím s psom na tom bicykli, čo je teda tiež trestné. Využívam ho iba na psa, na gotku. A máme tu vrádzovačku. Elko, Furious Fret.
Najlepšie plášte na trhu sa nevyrábajú, ale mám náhradné. Plus môžem doložiť Maxisy, ktoré na tom bicykli boli. Karbonová sedlovka. Si pozrite kokpit. OK. Čiže takto nejak ten bicykel vyzerá. Čiže ja som ho kúpil od nejakého pána v Bystrici. Predal som tie kolesa, čo tam boli. Neboli zlé, ale tieto SL-ka som kupoval, lebo mal som predtým S-Works a s tými kolesami mal najlepšie skúsenosti. Čiže je upgradenuté kolesa. A to už upgradenúť v podstate nie je čo. Čiže tú elektriku AXX som mal na tom S-Works a je dobrá, ale že by bola dobrá natoľko, aby som predal túto mechanickú a kupoval novú AXS. Až tak dobrá nie je. Hádam všetko.